Aj odberateľ. Moje meno je Janes a v posledných mesiacoch som ti priniesol to najlepšie zo sveta hier a technológií. Ale kto ma pozná, vie, že milujem ešte jednu vec, viac ako hry, a to je varenie. A preto som bol požiadaný vo svojich videách vytvárať aj recepty a videá na recepty. Tak som nad tým porozmýšľal a povedal som si, že to nie je až taký hlúpy nápad. A prišiel som na toto. Čo ak by som spojil herný svet s tým kuchárskym? A prišiel som na Level Up Cooking. Táto show bude venovaná všetkým receptom, ktoré sú inšpirované hrami. Či už sú to priamo hry, alebo jedlá z hier. A s čím lepšie začať ako s hernou ikonou, ktorou je Super Mario. Takže to bude pizza. Konkrétne hríbová pizza. Keďže Mario má power-up hríby v hre. Takže dúfam, že sa ti video bude páčiť a dúfam, že vás inšpirujem k vareniu a pečeniu. Takže level up a let's go! Áno, a predtým ešte než začneme, musím priznať, toto video bolo inšpirované Binging with Babish. Do strednej misky na miesenie si prichystáme 500 g múky. Áno, chvíľku to potrvá. Ešte chvíľku. Poď moja, poď, no. A few moments later. Už? Hej, OK, no. Je tam. Nice. K tomu si pridáme jednu lyžičku soli a poriadne to premiešame, aby sa nám premiešala múka so solou. Keď to máme hotové, pridáme si do 325 ml vlažnej vody 9 g droždia. Aby sa nám trošku droždie nažilo, tak ho premiešame. Odložíme, aby sa napuchlo, jak sa hovorí. A štýlovo si vytiahneme našu varešku alebo miešadlo podľa vlastného výberu. Ak sme pripravení to tam dať, tak to rozlejeme pekne do cesta a zakomponujeme vodu s droždím. Miešame pravidelne tak, aby sa nám veľké časti múky spojili s vodou. A potom pridáme veľmi dôležitú vec, trošku olivového oleja, aby sa nám cesto nelepilo a pridal nám trochu chuti do cesta. Táto sekcia videa sa nazýva masírovanie cesta alebo hľadanie lupín na hlave Janesa. Ak sa nám cesto už nelepí na kraje misky, je pripravené na ďalšie spracovanie. Pamätajte, čím viac miesite, tým viac gluténu sa vytvorí a tým sa vytvorí lepšia chuť. Cesto vyberieme a poradne pofackáme. Cesto si rozdelíme na 4 rovnaké diely. Tie by mali vážiť cirka 130 g. Na pripravený plech si dáme semolinu. Samozrejme, nebojte sa, ak nemáte semolinu, úplne postačí strúhanka. Prichádza kritická časť receptu, kedy si vyformujeme naše guličky z cesta. Tie vytvoríme tak, že prehneme prednú časť dozadu a snažíme sa ju čo najviac napnúť. Vidíte tú krásnu guličku? Presne tak. Stále pracujeme s povrchom pracovnej dosky, aby sa nám gulička ho dotýkala. Snažíme sa ju čo najviac napnúť, aby bol skoro hladký povrch bez bubliniek. Pohybujeme guličkou dopredu až dozadu, aby bola úplne hladká. Na tera. Vložíme guličku na plech a spravíme to isté so všetkými štyrmi. Tie si potom zakrieme jemne vlhčenou utierkou, preferujeme čistú. OK, a toto cesto si oddychne 3 až 6 hodín. Medzi tým si spravíme jednoduchú omáčku. Na to potrebujeme len rajčinový pretlak, olivový olej a trochu cesnaku. Potom samozrejme trošku soli a trošku byliniek, ale k tomu prídeme. Posekaný cesnak si dáme do rajčinového pretlaku, ktorého sme použili za 2 lyžičky. Trošku olivového oleja na chuť a trošku soli. Samozrejme pre chuť, tá nemôže nikdy chýbať. Dôležitá časť omáčky na pizzu sú aj bylinky. Toto bola kombinácia bazalky a oregána. Poriadne premiešame, aby bola každá časť poriadne zakomponovaná v omáčke. OK, a tu je pierre de resistance tohto receptu. Hlejva ústricová, tu si pekne nasekáme. No a keďže som pomalý sekač, tak to trošku urýchlíme, čo poviete. Takto pekne rýchlo si prichystáme hlivu ústricovú na našu pizzu. Ako som povedal, hríby sú dôležitý power-up pre Super Mario, takže nám ponúknú dostatočnú chuť pre našu pizzu. A keď si naše cesto dostatočne oddychlo a nafúklo sa, je na čase ho spracovať ďalej. Na našu pracovnú dosku si dáme trošku múky alebo semoliny podľa vlastného výberu. Ja som použil obidve kombinácie. No a tuto vidíme krásne nadýchané cesto, ktoré si vytvoril bublinky. A bublinky znamenajú čo? Chuť, priatelia. Tak, a ideme na tvarovanie samotného cesta. To urobíme tak, že si posúvame cesto medzi našimi prstami a jednotlivé okraje cesta naťahujeme. Keďže cesto je dostatočne elastické, nemusíte sa báť, že by sa niečo stalo. Okraje naťahujte do takej formy, aby vám to vyhovovalo.
dodatočný tvar si potom môžete dorobiť priamo na doske, ako uvidíte ďalej so mnou. Pridal som trošku strúhanky, aby sa špica... Ako som povedal, pridáme trošku strúhanky, aby sme si boli istí, že pizza sa zošmykne z našej pracovnej dosky. No a už tuto ideme vtvarovať finálny tvar našej pizzy, ktorá je krásne tenučká a bude jednoducho chrunkavá. Tu je pokračovanie sekcie Hľadáme lupiny na hlave Janesa. Keď je cesto hotové podľa našich predstav, pridáme omáčku. Nešetríme ňou, ale samozrejme nechceme pizzu utopiť v nej. Jednoducho pokrieme celý povrch. Nasleduje trošku mozzarelli, podľa vlastnej chuti, každý si môže dať viac alebo menej. Na pici nebude jediná hliva, pridáme aj trošku šampiónov, aby sme zvýšili chuť hríbov v pici. No a prichádza náš Pierce de Resistance, naša hliva ústricová. Taktiež s ňou nešetríme a pokrieme s ňou celú picu. Pardon, ospravedlňujem sa. A tu je naša pizza, ktorá sa krásne šmyká na našej doske a bude pripravená sa stretnúť s trúbou. Ďalší krok je sanúť si pred trúbu a čakať, kým sa nám zohreje. Našu pizzu dáme do vyhriatej trúby na maximum a na spodný ohrev, tak aby sa nám nespalila zhora. No a tu je naša kráska, krásna, horúca, tenučká, chrumkavá a nadýchaná. Všimnite si tie krásne, trošku pripálené časti pizzy. Nie sú spálené, len pripálené, tieto dodávajú nášmu receptu tú krásnu chuť ako keby z pece. No a tu môžem povedať, že pizza chutila výborne. Samozrejme som počkal, kým trošku vychladla. Bola nadýchaná a pritom chrumkavá. Chuť hríbov bola výborná a intenzívna, ale neprebíjala výbornú omáčku s trochou príchute cesnaku. Super Mario by si maximálne pochutil. Takže ak sa vám video páčilo a aj recept, určite mi dajte vedieť, či ste ho vyskúšali.